Až k nám nová učiteľka, vyfitená, neskúsená, nekonečne tenká, 150 stopánkami, najmenšia je z triedy. Máš ju problém zbadať, keď za katedrou sedí. Všetci si hneď obľúbili jej nové metódy. Odvtedy už každý žiak rád do školy chodí. 3x3 a 2+2 dokola nám stále omiela. Kto a kedy kde čo napísal, prečo a aký dôvod k tomu mal. Chalanom sa páči, poznáte to, vedia dosť, si tak málo stačí. Keď na hodine prichytí ťa v ústach so žuvačkou, nehnevá sa, pamätá, že ona bola žiačkou. Všetci si hneď obľúbili jej nové metódy. Odvtedy už každý žiak rád do školy chodí. 3x3 a 2+2 dokola nám stále omiela. Kto a kedy kde čo napísal, prečo a aký dôvod k tomu mal. 3x3 a 2+2 dokola nám stále omiela. Kto a kedy kde čo napísal, prečo a aký dôvod k tomu mal. 3x3 a 2+2 dokola nám stále omiela. Kto a kedy kde čo napísal, prečo a aký dôvod k tomu mal. Toto bola